tých, čo sa tešia na leto, napriek tomu, že je zima, tak pre nich je práve tento príspevok. Jednoducho, práve v tomto budeme chodiť v lete na dovolenku, práve v tomto privítame leto. Kvetinová pokláč a džinová bunda, džinové doplnky sa budú aj tento rok nosiť. Jednoducho je to nesmrteľná klasika, len trochu inak. A práve táto kolekcia, ktorá sa volá Belma, hovorí o tom, že sa tešíme k moru. Všetci máme radi bavlnené šaty, bavlnené sukne, to, čo je také ľahké a príjemné, čo sa vlastne nosí, v bielých, svetlomodrých, tyrkysových odtieňoch, a presne o tom bude práve táto kolekcia. No a na také chladnejšie večery sa džinová bunda vyhodí. Pokiaľ bude mať asymetrický strih, bude o to viac iný.